vážení členovia delegácie, vážení členovia tlače, pozdravujem vás mojim najsrdečnejším pozdravom a úctou. Teší ma, že môžem prijať predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica a členov jeho delegácie u nás v Turecku. Dovolte mi ešte raz vás pozdraviť. Vítajte. Počas našich rozhovorov sme prerokovali spôsoby, ako ďalej prehlbiť naše vzájomné vzťahy. Počas spoločnej deklarácie, ktorú sme práve podpísali, sme vyzdvihli naše vzťahy na úroveň strategického partnerstva. A chcem, aby toto partnerstvo sa darilo. Dnes boli podpísané dokumenty označujúce spoluprácu medzi našimi dvoma krajinami v rôznych oblastiach, ako je kultúra, armáda, hospodárstvo. Som presvedčený, že všetky tieto podpísané dokumenty posilnia naše vzťahy a ponesú našu súčasnú spoluprácu ešte ďalej. Vážení členovia tlače, nedávno sme urobili výrazný pokrok v našich investíciách a vzájomných obchodných vzťahoch so Slovenskou republikou. Objem obchodu, ktorý bol okolo 1 miliardy dolárov v roku 2009, dosiahol úroveň 3 miliard dolárov za uplynulé 4 či 5 rokov. Tento trend nám ukazuje, že čoskoro sa nám podarí prekonať spoločne stanovený cieľ 5 miliard dolárov. Práca nášho spoločného ekonomického obchodného výboru, ktorý zasadne poprvýkrát tento rok, by mal prispieť. Táto práca by mala prispieť k docielaniu tejto úrovne vzájomnej obchody. V oblasti obranného priemyslu za uplynulých 20 rokov už spolupracujeme ako dve spojenecké priateľské členské krajiny NATO. Prehlbujeme ďalej spoluprácu medzi Tureckom a Slovenskom cez konkrétne projekty, ktoré boli aj predmetom našich dnešných rokovaní. Ja s mojim drahým priateľom sme tiež rozprávali sa o turecko-slovenských vzťahoch, ako aj o súčasných regionálnych či globálnych otázkach. Z celého srdca som presvedčený, že Slovensko nás bude naďalej podporovať a sľúbilo svoju podporu pri dosiahnutí nášho cieľa plného členstva v Európskej únii. My sme sa tiež podelili so slovenskou stranou o vojnu v Ukrajine, ktorá má vplyv na celú Európu. Ako viete, že Slovensko má kontakty aj s Ruskom, aj s Ukrajinou. Dohodli sme sa na potrebe vytvorenia spravodlivého a trvajúceho mieru predtým, než táto vojna by sa mala ďalej prehlbiť, prípadne ovplyvniť viac náš región. Na to treba prijať rozhodnutia na zabezpečenie bezpečnosti a stability v Sýrii, čo je našou prioritou. Zdôraznili sme, že odňatie medzinárodných sankcií na Sýriu, ktoré naďalej zostali v platnosti od Asadovho režimu, sú potrebné na to, aby mohla sa začať práca na znovu vybudovaní Sýrie. Tu by Slovenská republika mohla prispäť, či už bilaterálne, alebo aj za Európsku úniu. Vážení členovia tlače, veľmi ma teší, že dohoda o prímeri docielená medzi odbojovou organizáciou Hamas Palestíny a Izraelom nadobudla účinnosť a vstúpila do platnosti napriek odporu zo strany Izraela a všetky štádia dohody počas nadchádzajúceho obdobia by sa mali postupne implementovať a humanitárna pomoc by sa mala dodávať bez prerušenia do územia pásma Gazy. Medzinárodné spoločenstvo musí zabezpečiť, aby si Izrael splnil svoje záväzky v tomto ohľade. Čo sa týka Turecka, my budeme naďalej sledovať tento proces. Aj cez vytvorenie nezávislého a suverénneho palestínskeho
štátu s zemepisnou celistvosťou svojho územia na základe hraníc z roku 1967. Tu chcem zdôrazniť, že som presvedčený, že naše vzťahy so Slovenskom a naša solidarita v rámci NATO sa bude naďalej posilňovať aj vďaka dnes ohlásenému a podpísanému strategickému partnerstvu. Dúfam, že dnes podpísané dokumenty povedú k priaznivým výsledkom a odovzdávam teraz slovo môjmu milému priateľovi, predsedovi vlády Ficovi. Vážený pán prezident, vzácni tureckí priatelia, vzácni hostia, nemôžem začať inak ako poďakovaním za pohostinnosť, poďakovaním za všetky prejavy priateľstva a chcem využiť túto príležitosť, aby som sa osobne poďakoval váženému pánovi prezidentovi, ako aj ďalším predstaviteľom tureckej vlády za to, že mi zaslali v období, ktoré bolo pre mňa veľmi ťažké, v máji 2024, viaceré prejavy solidarity. Posledný krát, vážený pán prezident, som bol tu vás vo vašej nádhernej krajine v roku 2015. Je to teda 10 rokov od ostatnej návštevy a každý, kto príde do vašej krajiny, musí potvrdiť obrovský rozvoj. Ste dnes nepochybne rozhodujúcim svetovým, politickým, ekonomickým a súčasne aj medzinárodno-politickým hráčom. A k tomuto vám chcem z úprimného srdca zablahoželať. Došli sme po 10 rokoch, celá slovenská delegácia, ale určite aj podnikatelia, ktorí ma sprevádzajú, aby sme naše priateľstvo a partnerstvo prehlbili. Nie je to vždy iba o podpísaní dokumentov. Veľmi si vážime, že sme dnes pristúpili aj k formálnym aktom. Ale ja o tom nepochybujem, pán prezident, že minimálne my dvaja vieme stáť vedľa seba bez ohľadu na to, či sú dobré doby alebo sú zlé doby. To ukazuje, aké je priateľstvo pevné a či sa dá na ňom budovať. Vláda Slovenskej republiky s veľkým rešpektom sleduje racionálnu, pragmatickú a na mier orientovanú zahraničnú politiku vašej krajiny, vážený pán prezident. A je veľa, čo z tejto politiky sa učiť. Veľmi vás chcem povzbudiť, vážený pán prezident, pretože máme úplne rovnaké názory na vojnový konflikt na Ukrajine, aby ste vynaložili všetku potrebnú energiu a Turecko sa mohlo stať krajinou, ktorá by mohla hostiť rozhodujúcich hráčov v tomto konflikte, krajinou, ktorá by mohla prispieť k toľko želanému mieru a prímeriu, pretože zabíjanie, ktorého sme svedkami na Ukrajine, nedáva absolútne žiadny zmysel, pretože vojenské riešenie v tejto vojne na Ukrajine neexistuje. Som rád, že sme si mohli vymeniť v tejto téme svoje vlastné postoje. Informoval som pána prezidenta aj o mojom stretnutí s pánom prezidentom Putinom, ako aj o stretnutiach, ktoré som absolvoval v Číne či v Brazílii. S veľkým rešpektom sledujeme vašu prezieravú politiku, pokiaľ ide o Sýriu. Prijal som od pána prezidenta množstvo informácií, ktoré sú pre mňa neuveriteľne cenné, pretože prichádzajú z prvej ruky. Opäť chcem zaželať Turecku, aby v otázke Sýrie zohralo rozhodujúcu úlohu a nedovolilo, aby sa Sýria ubrala cestou chaosu a zmätkov, ktoré dnes vidíme vo veľkom rozsahu tak v Líbii, ale možno aj v iných krajinách sveta,
kde došlo k pádu režimu, ale neprišla rozumná, vhodná alternatíva. Máme rovnaké názory na prímerie v Gaze. Tešíme sa, že 19. januára toto prímerie nadobudlo účinnosť. Tešíme sa z každého programu, ktorý zabezpečuje návrat ľudí, ktorí boli zavlečení. Tešíme sa z toho, že je tu možno druhý deň, kedy deti, ľudia, ktorí žijú v Gaze, nemusia počúvať hrozné zvuky vojny. O to viac by si mal svet uvedomiť, akú dôležitú a suverénnu úlohu tu zohráva Turecko. Áno, vážený pán prezident, som zástancom suverénnej slovenskej zahraničnej politiky, ktorá je zakotvená nielen v našom programovom vyhlásení vlády, ale aj v našich mysliach. Sme členským štátom Európskej únie, sme členským štátom Severoatlantickej aliancie. Sme s vami spojencami v Severoatlantickej aliancii. Toto členstvo si vážime a považujeme ho za náš životný priestor. To ale neznamená, že nebudeme otvorene hovoriť o výzvach, ktoré toto členstvo so sebou prináša. To ale neznamená, že nebudeme rozvíjať vzťahy dobré a priateľské so všetkými krajinami, ktoré majú záujem o takéto vzťahy. Aj tu v Ankare chcem vyhlásiť, že z tejto cesty suverénnej slovenskej zahraničnej politiky, založenej na členstve v Európskej únii a v NATO, nikdy nezídeme. Berieme na vedomie, vážený pán prezident, že Turecko naďalej prejavuje ambíciu stať sa plnohodnotným členom Európskej únie. Ponúkol som a naďalej ponúkam všetky naše skúsenosti z náročných predvstupových rokovaní pred rokom 2004, ale predovšetkým ponúkame naše skúsenosti z obrovských chýb, ktoré sme urobili v roku 2004 alebo v rokoch, ktoré im predchádzali. Želám Turecku, aby ambícia stať sa plnohodnotným členom Európskej únie bola naplnená čo najskôr a v tejto otázke máte plnú podporu vlády Slovenskej republiky. Bilaterálne vzťahy medzi nami nie sú zaťažené ničím. Môžeme sa plne sústrediť na dosiahnutie cieľa, ktorý veľmi správne, vážený pán prezident, deklaroval, a to je zvýšenie vzájomného obchodného obratu na 5 miliárd eur ročne. Ak sa pozrieme na dynamiku vzájomných vzťahov, nemám žiadne pochybnosti, že tento cieľ môžeme dosiahnuť. Prešli sme niekoľko konkrétnych projektov. Vidíme priestor na spoluprácu v jadrovej energetike. Vidíme priestor na spoluprácu v oblasti vodného manažmentu. Vidíme priestor na spoluprácu v automobilovom priemysle, kde veľmi správne Turecko nastupuje cestou nových technológií, inovácií a dnes sa stáva v mnohých oblastiach dokonca aj svetovým lídrom. Mimoriadnu pozornosť, dámy a páni, sme venovali problematike energetickej bezpečnosti. Je všeobecne známe, že Slovensko otvorene a bez akýchkoľvek zábran kritizuje rozhodnutie ukrajinského prezidenta pána Zelenského zastaviť tranzit plynu cez územie Ukrajiny. Toto rozhodnutie hrubo poškodzuje tak Slovenskú republiku, ako aj celú Európsku úniu. Preto veľmi správne sme dnes hodnotili situáciu, ktorá vznikla, a chcem oceniť postoj váženého pána prezidenta, ktorý okamžite ponúkol alternatívu komunikácie medzi podpredsedničkou vlády a ministerkou hospodárstva Slovenskej republiky pani Sakovou a zodpovedným ministrom tureckej vlády. Komunikáciu, ktorá môže v súčinnosti s ruským partnerom viesť k tomu, že Slovensko aj naďalej bude môcť odoberať plyn, ktorý bude pochádzať z ruského územia, čo zabezpečí nielen stabilitu ceny, čo zabezpečí energetickú bezpečnosť, ale predovšetkým to bude aj prejavom určitej formy diversifikácie. Preto ďakujem, vážený pán prezident, za to,
že nám otvárate možnosti, ktoré prináša Turkstream a verím, že dohody, ktoré sme pripravené uzatvoriť, budú vzájomne výhodné pre všetkých zúčastnených. Rovnako odmietam akékoľvek pokusy poškodiť prakticky posledný tok plynu z východu na západ. Po zastavení tranzitu cez územie Ukrajiny sme boli svedkami pokusu vojenského útoku na infraštruktúru Turkstreamu na území Ruskej federácie. Toto odmietame a odsudzujeme. My si myslíme, že takéto kroky nevedú ani k stabilite, ani k dobrým medzištátnym vzťahom a preto by sme privítali, keby po tom, čo dôjde k prímeriu na území Ukrajiny, sa veci energetickej bezpečnosti v rámci celej Európy riešili komplexne, tak, aby to bolo v záujme jednotlivých členských štátov a Európskej únie ako celku. Turecko je veľmi atraktívne pre Slovensko, vážený pán prezident. Uviedli ste údaj 300 000 turistov, ktorí navštívili vašu krajinu v roku 2024. Myslím si, že toto číslo po covide bude rásť, pretože aj u nás postupne rastie životná úroveň, rastie nám priemerná mzda a ľudia majú čím ďalej tým viac možností tráviť dovolenku v zahraničí. Chcem poďakovať všetkým vašim ľuďom, ktorí poskytujú služby za pohostinnosť, pretože je spokojnosť našich turistov s tým, aké dovolenky trávia tu u vás. Na druhej strane je aj naša povinnosť, aby sme hľadali cesty efektívnejšieho prepojenia leteckého medzi Slovenskom a Tureckom a našli viac destinácií v tomto ohľade. Vážený pán prezident, čaká nás ešte diskusia počas záverečnej časti dnešného dňa. Mám toho na srdci toľko, že by možno sme potrebovali 3 alebo 4 dní. Ale pokúsim sa tých pár posledných desiatok minút maximálne využiť na témy, ktoré ma mimoriadne zaujímajú. A preto mi dovolte, aby som využil aj túto príležitosť a zopakoval pred médiami, pred vzácnymi priateľmi a hostiami moje pozvanie. Ste hlavou exekutívy, ste hlavou štátu, aby ste navštívili Slovenskú republiku v čase, ktorý vám bude vyhovovať. Chcem vás čo najsrdečnejšie privítať na území Slovenska a samozrejme opätovať všetko priateľstvo, pohostinnosť, srdečnosť a pragmatické vzťahy, o ktoré sa všetci spoločne usilujeme. Ešte raz, v mene celej slovenskej delegácie, veľká vďaka. Ďakujem veľmi pekne za milé slova. Dúfam, že pri najbližšej príležitosti sa nám podarí navštíviť Slovensko. Dovolte mi teraz poskytnúť možnosť slovenským členom médií, aby položili otázky. Kto by chcel položiť otázku ako prvý? From Slovak TV, Chcem sa vás obidvoch spýtať, aj pána premiéra Roberta Fica, v súvislosti s Ukrajinou a vojnou na Ukrajine. Vy ste spomínali, že treba hľadať spravodlivý mier. Keď sa pozrieme v súčasnosti na stav tej vojny, aký by bol najrealistickejší scenár ukončenia tejto vojny? A v súvislosti s Ukrajinou sa chcem spýtať, čo sa týka toho tranzitu plynu, v akom časovom horizonte sa budeme môcť baviť o tej spolupráci, že by ten plyn prechádzal cez Turkstream a cez balkánske trasy? Ďakujem pekne. Vážení priatelia a vzácni hostia, od dnešného rána, ako sme prišli sem do Turecka, som svedkom mimoriadne dobrej atmosféry, ale súčasne atmosféry, ktorá má svoju dôstojnosť a vážnosť. Preto mi dovolte, aby som na túto dôstojnosť a vážnosť reagoval aj otvorenými postojmi. Aby som nemal iba postoje, ktoré sú
formálne a ktoré sú všeobecne deklarované. Pre mňa je pokračovanie vojny na Ukrajine neakceptovateľné. Bohužiaľ, Slovensko je malý hráč. Preto by som veľmi privítal, keby nový americký prezident, ktorému všetci určite blahoželáme k inaugurácii, dal čo najrýchlejšie zadosť svojmu prísľubu, že urobí všetko preto, aby v krátkom čase došlo k zastaveniu krvi prelievania na Ukrajine. A treba ho v tom maximálne podporiť. Prosím, dajme si všetci dole teraz ružové okuliare a buďme realistickí, pokiaľ ide o obsah mieru, ktorý môže byť dosiahnutý. Jednoducho je nemožné očakávať v dnešnej situácii, že by Ruská federácia opustila územia, ktoré kontroluje. To je nemožné. Rovnako sa zdá, že už je nemožná aj predstava, že Ukrajina bude členským štátom NATO. A to nehovorí slovenská vláda. Dnes je to už realita. Európska únia otvorene hovorí o vyslaní vojsk na územie Ukrajiny, ktoré majú predstavovať akúsi bezpečnostnú zábezpeku pre Ukrajinu. Spravodlivý mier musí byť predovšetkým taký, ktorý bude vyhovovať jednej aj druhej strane. Spravodlivý mier musí byť taký, ktorý bude rešpektovať aj príčiny tejto vojny. Nie ja, ale americký prezident, dnes inaugurovaný Donald Trump, to povedal úplne presne, keď obvinil Bidenovú administratívu, že vyprovokovala Rusko k použitiu vojenskej sily práve kvôli tomu, že začali hovoriť o členstve Ukrajiny v NATO. Som veľmi nervózny z toho, keď počúvam vyjadrenia typu Ukrajina je príliš slabá na to, aby mohla rokovať o miery. A toto povedal generálny tajomník Severoatlantickej aliancie, organizácie, ktorú si vážime a kde sme spoločne s Tureckom členskými štátmi. Tak sa pýtam verejne pána generálneho tajomníka NATO, koľko Rusov a koľko Ukrajincov, koľko civilistov ešte musí zomrieť, aby niekto nadobudol pocit, že Ukrajina je už dosť silná teraz, aby mohla rokovať. Ja osobne som za okamžité prímerie, ktoré pán Zelenský na Európskej rade v Bruseli absolútne odmietol. Odmietam postoje viacerých členských štátov Európskej únie, ktoré podporujú pokračovanie tejto vojny, pretože pravdepodobne niekomu vyhovujú geopolitické ciele, ktoré sa tým pokúša dosiahnuť, hoci sa ich nepodarí nikdy dosiahnuť. Stratégia, ktorá je nastavená na Ukrajinu, neprináša žiadne efekty. Jediné, čo môžeme robiť, je žiadať, tlačiť a prosiť veľkých hráčov. A Turecko je veľký hráč, aby vyvinuli maximálne úsilie na začatie mierových rokovaní. Mier je slovo, ktorý vypadol zo slovníka Európskej únie. A je mi to veľmi ľúto. A hovorím to s plnou vážnosťou. Preto som pánovi prezidentovi povedal obsah stretnutia s prezidentom Vladimírom Putinom. Zopakoval som, že Slovensko nemá ambície organizovať summit na najvyššej úrovni. Máme záujem organizovať podujatia mierového charakteru na nižších úrovniach, pretože summit na najvyššej úrovni sa musí zúčastniť v krajine, ktorá je v danej téme absolútne neutrálna. V krajine, ktorá nemá vzťah k ICC, hovorím o Medzinárodnom trestnom súde, viete, pán redaktor, o čom teraz hovorím. Turecko si myslím, že je krajina, ktorá by mohla vytvoriť taký tlak, že by tento summit mohol byť aj realistický. To je môj pohľad na vojnu na Ukrajine. Veľa sme o tom spoločne s pánom prezidentom hovorili. Druhá otázka sa týkala plynu. Pán redaktor, my si vážime Ukrajinu. A vážime si ju tým, že jej preukazujeme humanitárnu pomoc a pomoc v objeme, ktorú keď prerátame na počet obyvateľov a na našu ekonomickú sílu, tak je to možno najväčšia pomoc, aká sa vôbec poskytuje. Pomáhame Ukrajine s dodávkami elektrickej energie, ktorú potrebujú v havarijných situáciách. Naši ľudia na Slovensku otvorili domy a srdcia a pustili
tisíce Ukrajincov, o mnohých sa postarali. Títo ľudia dnes sú na Slovensku a výrazne prispievajú k hospodárskemu rastu Slovenskej republiky. A sme pripravení v tomto duchu pokračovať aj v spoločných rokovaniach vlády. Ale nebudeme akceptovať rozhodnutia, ktoré nás poškodzujú. A budeme hľadať iné alternatívy. Ak teda nám oznámil prezident Zelenský, že nedovolí, aby cez územie Ukrajiny prešiel čo len 1 cm kubický plynu. A to je jedno, či to bude ruský plyn, alebo to bude plyn, ktorý si kúpime my, alebo to bude nejaký iný plyn. Tak budeme robiť všetko preto, aby vojna skončila čo najrýchlejšie a vrátili sme sa k zdravému rozumu, lebo vláda Slovenskej republiky odmieta železnú oponu a súčasne budeme hľadať alternatívy. Alternatíva, ktorú nám ponúkol vážený pán prezident, je dobrá alternatíva. Viete, že Turkstream iba pre technické údaje má 2 rúry. Prosím, aby ma opravili domáci, ktorí o tom vedia určite viac. Jedna rúra je určená pre domácu spotrebu Turecka a druhá rúra je určená, aby plyn pokračoval ďalej potom do krajín, ako je Bulharsko, Rumunsko. A to je tá rúra s určitou kapacitou, ktorú vieme využiť. Samozrejme, do toho musia vstúpiť ruskí partneri, ktorí musia povedať, či sú pripravení zvýšiť objemy dodávok tohto plynu, aby sa dostali na územie Slovenskej republiky. Chcem poďakovať pánovi prezidentovi, ktorý priamo komunikoval so svojimi ministrami, že budú hovoriť aj oni s ruskou stranou, či táto alternatíva prichádza alebo neprichádza do úvahy. Neexistuje, pán redaktor, žiadne európske právo. Neexistuje žiadne rozhodnutie Európskej únie, ktoré by dnes zakazovalo tranzitovať plyn cez Ukrajinu alebo dovážať plyn iným spôsobom na územie Slovenskej republiky. Preto pre nás je to téma, ktorá má životnú dôležitosť. Pani ministerka a podpredsednička vlády Saková potvrdila, že pravdepodobne už budúci týždeň bude tu, v Istanbule a bude o týchto vážnych témach rokovať. Prepáčte za dlhšiu odpoveď, ale otázky boli príliš náročné. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Samozrejme, že táto vojna medzi Ukrajinou a Ruskom, samozrejme, že je narušujúca a nás rozrušuje v tomto období. Avšak ten zápas medzi lídrami nás tiež rozrušuje. Otázka napríklad žitného koridoru nás rozrušila, ale nepodarilo sa to vyriešiť. 30 miliónov tón obilia bolo prevezených, ale to je všetko. Na druhej strane Afrika s Tureckom a všetky tieto regióny si žiadali obilie. Ale nedokázali sme previesť dostatok objemu obilia. Nám sa podarilo ozaj len 30 miliónov tón. A keď sme o tomto hovorili s pánom Putinom, povedal, že je pripravený to poskytnúť. Keď sme hovorili s pánom Zelenským, povedal tiež. A keď sme povedali, dajte, nepodarilo sa nám ho dostať. Samozrejme, že pán Putin zvlášť zvažoval poskytnutie obilia pre Európsku úniu cez tento obilný koridor. Ale toto však nebol jeho prístup. Bola taká predstava. Súhlasil s tým, že poskytne obilie priamo chudobnejším africkým krajinám a povedal, že je za to, aby im dodal takéto obilie. Na nešťastie sa nám nepodarilo docieliť žiadané výsledky v tejto oblasti. Stále na tom pracujeme, špeciálne pokračoval náš minister zahraničných vecí rokovať so svojimi protiažkami v tejto veci. K otázke zemného plynu, ktorý nadväzuje na problematiku obilia podobným spôsobom, tiež sme povedali, že ak Ukrajina prestala dodávať cez svoje územie plyn na územie Slovenska,
My cez naše ministerstvo sme sa snažili prijať nevyhnutné kroky na otvorenie rokovaní s protiažkami z druhej strany a povedal som, že zvážme túto potrebu Slovenska pre zemný plyn. A môj minister zahraničných vecí to prebral aj s ministrom Lavrovom, ja to môžem prebrať s prezidentom Putinom a povedal som, že skúsme to vyriešiť. A k záveru tohto týždňa bude telefónna diplomácia otvorená a dúfame, že sa nám podarí učiniť krok vpred. A potrebu predsedu vlády Slovenska sme počuli, berieme ju a podľa tejto potreby príjmeme potrebné kroky. Veríme, že sa to podarí. Teraz dávam slovo tureckej strane. Správy TRT z televízie. Chcem sa spýtať pána prezidenta. Zvolený prezident Donald Trump bude počas nastávajúcich hodín inaugurovaný. Nastúpi po druhýkrát do funkcie prezidenta a vo svojom nedávnom vyjadrení niekoľkokrát spomenul svoje blízke priateľstvo s vami a moc Turecka v tomto území. A tento úzky priateľský vzťah, ako si myslíte, že bude mať vplyv na ďalšie vzťahy USA a Turecka počas prezidentovania Donalda Trumpa a že či bude otázka skončenia podpory teroristických organizácií, ako je PKK a ďalšie. Bude dôležité, aby pokračoval to, čo nás načal vo svojom prvom mandáte v štvoročnom období, keďže minulý rok vyhral voľby. Už som sa s ním odtedy rozprával. Medzičasom sme mali už aj také predbežné rozhovory a po inaugurácii dnes budeme pokračovať v našich kontaktoch obdobným spôsobom ako doteraz a budeme trvať na tom, pretože on sa vyjadril a on sám trval na tom, že zastaví vojnu medzi Ukrajinou a Ruskom. Ale čokoľvek je na tureckej strane, akú úlohu v tomto zohrá Turecko, my si tú úlohu splníme. My nie sme na strane vojen nikde vo svete. My sme na strane mieru. A pomocou tohto mieru vo svete sme presvedčení, že solidarita krajín medzi sebou má pokračovať. Takže akékoľvek dobro vždy spočíva v miery. Nie je možno dosiahnuť nič pomocou vojny. A čo najskôr musíme i toto vyriešiť. Dúfam, že naše diskusie s pánom prezidentom Trumpom nám umožnia prebrať aj tieto veci a prijať príslušné kroky. A dúfam, že druhé obdobie prezidenta Trumpa bude dobré a priaznivé pre celé ľudstvo. Ďakujem za pozornosť. Čechy, Morava, Slezsko. To je Česko.